Čaute. Dneska mám pre vás nachystané zase raz prekvapenie. Rozmýšľal som, ako to tu celé nazvem a celkom sa mi zapáčilo, že priamo z Moskvy. Potom keď sa presuniem, tak to bude, že priamo z Petrohradu. Poďte, straight from the Moscow. Akurát som na svojej metro stanici Beliaeva a dnes pre vás mám pripravený výletík. Chcem sa ísť pozrieť do Parku Pabiedy, do Parku víťazstva. Je tam aj múzeum víťazstva. Čiže keď to bude otvorené a bude tam nejaká rozumná exkurzia za nejakú rozumnú cenu, tak tam pôjdeme. A následne potom, keď už sa zotmie, by som si chcel ísť pozrieť Moscow City. Nočné Moscow City. Takže akurát mi prichádza metro. Idem tam a ozvem sa, keď vystúpim. Vystúpil som akurát už z autobusu, lebo keď som vystúpil z metra, tak som nevedel, kam mám ísť a zrazu išiel nejaký autobus, na ňom bolo napísané Park Pabiedy, takže že nastúpim a že nechám to na šťastie. Vystúpil som z autobusu a ako ja neviem, čo vám mám povedať. Ono je to hrozne obrovské. Fakt, ako idem sa presunúť, budem dokumentovať. No takže zás môžem povedať, že sme prekonali nejakú pomyselnú hranicu veľkosti, rozmerov a všetkého podobného. Wow. Takže pomaly, ale isto sa blížim k monumentu, ktorý je postavený na počesť víťazstva v druhej svetovej vojne. Má 141,8 metra, hej. Je to strašne veľké a taká zaujímavosť, je tu aj 1418 fontán a obidve tieto čísla symbolizujú vlastne počet dní trvania druhej svetovej vojny, čiže 1148. Je to... Čím bližšie k tomu idem, tým viac je to akože neuveriteľné. Za chvíľku som pri tom, takže... Fú. Akurát sa nachádzam pri Večnom ohni a som priamo pred múzeom Pabiedy. Malo by tu byť viac ako 50 000 exponátov z druhej svetovej vojny, tak pevne verím, že ma nepošlú preč a že to bude otvorené a že budem môcť ísť na exkurziu. Pokiaľ nie, tak prídeme iný deň. Akurát schádzam po eskalátore a idem ku kase. Tak... Ale sú tu ľudia, tak dúfam, že sa mi podarí normálne. OK, nachádzam sa vnútri. Akurát som si kúpil lístok, stál 4,50. A idem na to. Sú tu fotografie ľudí, ktorí zomreli v druhej svetovej vojne a ľudia si vedia na základe QR kódu a potom napísania mena vyhľadať svojich predkov a ich fotografie. Wow.
blokáda Leningradu. Город Герой Москва, kniha pamäti. A vlastne v knihe sú abecedne mená ľudí, ktorí boli vo vojne. Prešiel som prvé poschodie, respektíve prízemie. Idem na prvé, malo by to tu mať 4 poschodia. A fú, silné miesto, popravde. Veľmi silné miesto. Диорама, вот диорама, что диорама? OK, akurát som vyšiel a veľmi zaujímavé, veľmi pekné miesto, veľmi veľké miesto, veľmi veľa exponátov, veľmi veľa vecí, ktoré reálne boli vo vojne. Mince, oblečenia, zbranie, proste všetko, čo sa používalo aj reálne. Má to proste niečo do seba. Takže dúfam, že sa vám to dneska páčilo. Lajkujte, komentujte a dáme si potom za nejakú dobu nejaký Q&A, nejaké otázky, odpovede. Čiže kľudne píšte otázky do komentu a možno to potom zhrniem do jedného videa, alebo uvidíme, jak to bude. Som rád, že ste tu dneska boli so mnou a čaute.